Počúvam z Vlska a dneska vás vítam u nového vlogu. No, akurát sme došli z kúpaliska, bolo tam veľmi dobre. Som bol na Vincovom lesi. Keď chcete, tak tam choďte, bolo mi tam dobre. Natočíme, neviem kedy, ale bude to už čoskoro, video z MatTV, bude to, no s Maťom, bude to Minecraft, Egg Wars, budeme spolu a uvidíte, že ak sa vám to bude ľúbiť, keď sa tam to bude ľúbiť, tak dajte like, pekný koment, prosím o odber, keď sa vám to bude ľúbiť. Keď chcete s nami hrať, tak pošlite do komentárov, budem rád a rád som aj vtedy, keď nič nedáte, hlavne točím pre vás, pre ľudí a nie je jedno, že koľko bude mať odoberateľov, chcem vám robiť zábavu a proste bude to dobré, hry budeme točiť, nejaké challenge, budem točiť aj, no sme si dali toto na zoznam, že budeme točiť Water Challenge, to je, že si napustíme veľký pohár vody a dám stop, bude mi to Maťo počítať, si to zapamätám, napíšem si to na papier a budeme tak robiť 10 krát, že on 10, ja 10, budeme sa striedať, že jeden ja, jeden on a dúfam, že sa tento vlog vám ľúbil, čaute sa.